komentár. Kokos, to bola iná ryba v tej búrke. Poserem, ty kokos. Skontrolujeme, či si sa neposral. Ale úplne na parádu. Krásna ryba, šulová, prvá ryba v búrke. 84 cm, 11,5 kg. Krásna rybička. Šulko. Takže úplne na parádu. Ideme krásne. Nech pláva a nech urobí radosť aj ďalší rybár. Partia bláznou celoroční rybári, ctíme aj nám rasu, mávame na tvári. V lete je pohoda, teplo je stále, čakáme búrky a to radi máme.